Áno, Luboši, všetko krásne prijaté, stabilný signál, teraz na konci trošku v úniku, ale je to čitateľné. Som rád, že ťa počujem opäť, už sme mali jedno spojenie asi pred pol rokom na 20 metroch, teraz táto 12. Na mojej strane len vertikál a asi 100 W výkon, takže som rád, že som sa dovolal. Ďakujem za spojenie, prajem všetko dobré a pekný deň. KP2 Adam David, OM4 Mária Mária, 73, ahoj. Jo, dobrý Martine, výborně na vertikálku, Hunter Watch máš dobrý signál, tak to má být, dobře ti to chodí, ale na tu vertikálku. Já tady mám kilowattu a 10 elementů. Měj se hezky, dobrý odpoledne tam na Slovensku, ať se daří. A ta OK1, prosím tě, zavolej, dej mi víckrát svoji značku, to jsi tam v šumu skoro. OK1, prosím. A tak už tam není. Je tam někdo z OK, ještě OK1?